Prvá a druhá kniha Kroník. Vidíme, že ide o dve samostatné knihy Biblie, avšak pôvodne tomu tak nebolo. Kvôli dĺžke zvitku sa kniha rozdelila na dve časti, no napísaná bola vo forme jednej súvislej knihy. V našej Biblii nasledujú knihy Kroník po knihe Samuela a Kráľoch a znova prerozprávajú väčšinu obsahu z týchto kníh. A tak si väčšina čitateľov pri čítaní Kroník pomyslí, že tento príbeh už niekedy čítali a preskočia ho. To je veľká škoda, pretože ide o jedinečnú a dôležitú knihu v Biblii. V tradičnom židovskom poradí kníh Biblie sa Kroniky nachádzajú ako posledná kniha, pretože zhrňajú všetky židovské písma. Prvým slovom v knihe je Adam, prvá postava na začiatku príbehu. Posledný odsek oznamuje návrat Izraela z vyhnanstva. Netušíme, kto knihu napísal, ale z detailov sa dá vyčítať, že autor žil niekoľko stoviek rokov po návrate Izraela z babylonského vyhnanstva. Jeruzalém a chrám boli obnovené pred nejakým časom a ako sa dozvedáme od Ezdráša a Nehemiáša, situácia sa nevyvíjala dobre. Veľkou prorockou nádejou bola obnova mesta a chrámu, že Boh príde a bude prebývať medzi svojim ľudom, že príde Mesiáš a všetky národy budú žiť pod jeho vládou mieru. Nič z toho sa však nestalo. Preto autor Kroník preformuloval príbehy Dávida, Šalamúna a predchádzajúcich kráľov, aby priniesol posolstvo nádeje do budúcnosti. Uvidíme, že knihu napísal s dôrazom na dve hlavné myšlienky. Prvá, nádej v príchod Mesiáša, druhá, nádej v nový chrám. Poďme sa teda na to spolu pozrieť. Prvá kniha Kroník sa začína 9 kapitolami rodokmeňov. Dlhým zoznamom mien. Prečítame si ich a možno sa nám zdajú nudné, ale zároveň sú veľmi dôležité. Autor tu zhrňa celý príbeh starej zmluvy tým, že vymenúva všetky kľúčové postavy príbehov. Rodokmene autor formuje tak, aby zdôraznil dva kľúčové rody. Prvý je od zasľúbeného mesiášskeho kráľa. Veľa miesta sa venuje sledovaniu Júdovho pokolenia, ktoré vedie až ku kráľovi Dávidovi. Jemu bolo dané zasľúbenie Mesiáša. Od Dávida potom autor sleduje toto pokolenie až do svojho času. Ďalšie pokolenie, ktorému venuje veľa pozornosti, sú kňazi, potomkovia Árona, ktorí slúžili v chráme. Od začiatku môžeme vidieť dve prepojené hlavné myšlienky. Autorovú nádej v príchod Mesiáša, ktorý obnoví chrám. Je to zakorenené v týchto starovekých rodokmeňoch. Ďalej sa už autor venuje príbehom o Dávidovi. Väčšina z nich nám bude známa z knihy Samuelovej, ale obsahuje dôležité rozdiely. Autor predovšetkým vynecháva všetky záporné príbehy o Dávidovi, kde je vykreslený ako slabý alebo nemorálny. Saul prenasledujúci Dávida na púšti, príbeh Dávidovho cudzoložstva s Batšebou a vražda jej manžela, nič z tohto sa tu nespomína. Ostávajú príbehy, ktoré zobrazujú Dávida ako pozitívnu postavu. A nie len to, je tu aj nový prídavok, ktorý nenájdeme v knihe Samuelovej a zobrazuje Dávida veľmi kladne. Nachádza sa tu veľa kapitol, kde Dávid pripravuje pôdu pre chrám, zabezpečuje zdroje, staviteľov, levitov a chóry. A nie len to, autor tiež vykresľuje Dávida podobného Mojžišovi. Boh dá Dávidovi plány pre stavbu chrámu, tak ako dal plány Mojžišovi na stavbu svätostánku. Prečo je tu tento nový prídavok o Dávidovi? Autor sa nesnaží skrývať Dávidove chyby. Vie, že ktokoľvek si o nich môže prečítať v knihe Samuelovej. Skôr sa snaží vykresliť Dávida ako ideálneho kráľa, aby z neho vytvoril obraz alebo typ budúceho Mesiáša z Dávidovho pokolenia. Veľmi sa to podobá Jeremiášovmu alebo Ezechielovmu výkladu o príchode Mesiáša ako nového Dávida. Autor jasne rozpráva príbeh Božieho zmluvného zasľúbenia Dávidovi v prvej knihe Kroník 17. Keď porovnáme príbeh s jeho paralelou v druhej knihe Samuelovej 7, uvidíme, že autor Kroník zdôrazňuje, že ani Dávid, ani Šalamún, či iný kráľ z jeho pokolenia nie sú mesiášskymi kráľmi. Ale keď Mesiáš príde, bude kráľom ako Dávid. Pre tohto autora sú príbehy o Dávidovi zachovaním nádeje pre budúcnosť. Keď Dávid zomiera, posúvame sa do druhej knihy Kroník, ktorá sa zameriava na kráľov z Jeruzalema. Opäť tu vidíme prekrývanie prvej a druhej knihy Kráľov, ale je tu mnoho kľúčových rozdielov. Autor vynecháva všetky príbehy kráľov zo severného Izraela, aby sa mohol sústrediť len na Dávidové pokolenie. Vidíme veľa nových prídavkov o týchto kráľoch z Dávidovho pokolenia. Zdôrazňuje poslušnosť kráľov a pridáva nové príbehy o tom, ako ich poslušnosť viedla k úspechu a Božiemu požehnaniu. Tiež pridáva príbehy o kráľoch, ktorí boli Bohu neverní, nenasledovali prikázania Tóry, viedli Izrael k uctievaniu modiel. Títo králi čelia strašným dôsledkom. Že Izrael skončil vo vyhnanstve. Celá táto časť sa stáva sériou štúdií postáv, vďaka ktorým chce autor pomocou histórie poučiť budúce generácie Izraelitov k vernosti Bohu a Tóre. Záver knihy je tiež jedinečný. Na úplnom konci knihy kráľ Peržanov Kýros hovorí Izraelitom, že sa môžu vrátiť z vyhnanstva domov, obnoviť mesto a chrám. V poslednej vete knihy hovorí: Ak niekto spomedzi vás pochádza z jeho ľudu, Hospodin, jeho Boh, nech je s ním a nech sa dá na cestu. Takto sa kniha končí, nedokončenou vetou. Samozrejme, že autor vie o prvom návrate z vyhnanstva a príbehoch z Ezdráša a Nehemiáša.
Očividne sa však podľa neho prorocké nádej Izraela nenaplnili. Nedokončená veta preto ukazuje, že autorová nádej sa viaže na iný návrat z vyhnanstva, keď konečne príde Mesiáš, obnoví chrám a Boží ľud. Tak sa kniha Kroník, posledná kniha židovských písem, končí poukázaním na budúcnosť. Vyzýva Boží ľud, aby sa obzrel do minulosti len preto, aby sa mohol pozerať do budúcnosti. Minulosť sa stala zdrojom pre budúcnosť. Kniha Kroník uzatvára starú zmluvu ako príbeh s hľadaním konca. O tomto rozprávajú dve knihy Kroník.